Prajeme pekný deň, začína sa ďalší diel magazínu Overtime. Vitajte. Boris, tak čo hovoríš na Game 7? Nitra je nakoniec vo finále. Prekvapilo ťa to? Prekvapilo. Musím povedať, že áno, pretože s tými zraneniami a hlavne s tými zraneniami, s ktorými Nitrania hrali, ktoré nebudeme špecifikovať samozrejme, nerobíme to ani pri iných tímoch, nebudeme to robiť ani pri Nitre. S tými zraneniami, s ktorými tí chalani hrali, sa vyšvihnúť k takému výkonu a odohrať taký zápas, to bolo srdce, to bola obetavosť, ale určite som si nemyslel, že to zvládnu. Myslel som si, že už sú tak rozbití a zbití tí chalani, že ten Zvolen ich v tom 7. zápase jednoducho prevalcuje. Hlavne po tej výhre, ktorú Zvolen a po tej hre, ktorú Zvolen ukázal v 6. zápase v Nitre, tak som si myslel, že už to majú vo vačku, že jednoducho už sa rozbehli, už vedia ako hrať, vedia čo stojí vyhrať, ale opak bol pravdou. Nitrania si veľmi dobre uvedomujú, aká bolesť je to vyhrať a aká obeta je to vyhrať a právom postúpili do finále. Pri 7 zápasoch nemôžeme hovoriť o tom, či to bolo fér alebo nefér. Napriek tomu, že boli zápasy, kde Zvolen si myslím, že celkom značne dominoval, ale súčasťou defenzívy, a my sme o tom častokrát aj hovorili, je obrovská obetavosť a tá schopnosť sa obetovať pred tým, a či je to blokovanie striel, či je to dodržiavanie tých pokynov taktických, herná disciplína a ktokoľvek uhrá 4 víťazstvá proti akémukoľvek týmu si jednoznačne zaslúžil postúpiť do finále. Nitru teda uvidíme vo finále proti Banskej Bystrici, ale chcem sa chvíľku ešte povenovať Zvolenu, ktorý teda okúsil príchuť bronzových medailí. Pozitívum, ktoré by som ja videla v tomto prípade, je, že uvoľnil sa teda tréner Andrej Podkonický do reprezentácie a aj vlastne niekoľko chalanov nastúpi v reprezentácii. A Boris, otázka na teba je, že či nie je niekedy pre tých chalanov, ktorí chcú sa ukázať v reprezentácii, trošku nešťastné postúpiť až do finále, lebo ja som si to všimla v minulej sezóne, aj v tej predtým sezóne, že v podstate z tých finalistov sa potom prebojovali možno len 2-3 hráči a tréneri pracovali v podstate od štvrťfinále a semifinále postupne s tými hráčmi, ktorí vypadávali. Nemyslím si, že je to pre nich nevýhoda a myslím si, že sú stále pod rovnakým drobnohľadom trénerov a realizačného tímu, ako by boli v štvrťfinále a semifinále. To, či budú unavenejší, prípadne či tam nepríde nejaké drobné zranenie, cez ktoré budú musieť hrať a ovplyvní to ich výkon, to je druhá otázka. Ale ako také, dostať sa do finále. Každý tím chce víťazov, či je to reprezentácia, či sú to týmy NHL. A každý tím chce víťazov kvôli tomu, čo som spomínal pri Nitre, pretože tí chalani, ktorí vyhrajú, už vedia, čo to obnáša tá výhra, aká je to obeta, ako to bolí. A to isté platí pre reprezentáciu. Ak sa dokáže ten chalan vo finále vybičovať k takým výkonom a ide cez zranenie, tak takého hráča ide napríklad cez zranenie, nemusí to byť stále to, ale blokuje strely a je ochotný pre ten tým spraviť čokoľvek a kvôli tej výhre, tak o takého hráča je jednoducho záujem. Či sú to skauti NHL, či sú to reprezentační tréneri, akékoľvek výbery, vždycky chcú víťazov a toto je dôvod prečo. Čiže nie je to tak, že v podstate ten tréner si vlastne spraví nejakú zostavu, tá zostava, tie peťky sa zohrajú a potom z finále by prišli 4 a 5 hráči a im to tie peťky sa ťažko budú, keď sa rozprávame o zohrati, tak tam sa nájdu možno 2 hráči, väčšinou hovoríme o útočníkoch, ktorí si nejako nadštandardne rozumejú, ale od tých petoriek sa očakáva to isté. Takže keď niekto bude zastávať dobrú rolu pravého krídelníka v prvej peťke, musí ju zastávať rovnako dobre aj v štvrtej formácii, pretože každá tá jedna formácia bude hrať to isté. Nie je to tak, že prvá formácia má inú taktiku a iný systém. Samozrejme, že tá prvá formácia, môžeme hovoriť o tom, že bude viacej využívaná na presilovke a štvrtá formácia viacej na oslabovke, ale to už sú tie špeciálne tímy, to už sú tie special teams, tá už sa trénuje samostatne, ale ten základný systém je pre všetkých rovnaký. A ako hovorím, keď sa rozprávame vždycky o zohrati, tak sú to možno 2 hráči z každého útoku, ktorí si nejako nadštandardne rozumejú a tých pravdepodobne potom rozbíjať už tréneri nebudú, ale nikdy to nie je celá formácia. Poďme teraz sa povenovať tomu finále Banská Bystrica Nitra. Stále vidíme ako hlavného favorita Banskú Bystricu? Áno, na tom, čo som hovoril, sa nič nezmenilo. Ešte k tomu Zvolenu, mne to bolo veľmi ľúto, že tí chalani vypadli, pretože som videl
A aj keď som sa s nimi po zápasoch rozprával, tak tá snaha bola obrovská, ešte k tomu som sa potreboval vrátiť. A neznamená to, ako niektorí fanúšikovia sa mylne domnievajú, že keď poviem, že Nitra ukázala obrovské srdce a išla cez zranenie, že Zvolen to nemal. A to sa nevylučuje, hej. A len tá Nitra, môžeme povedať, že bojovala viacej so srdcom a bolo to úplne zjavné. To boli dva vyrovnané týmy, navyše Nitra bola obrovsky oslabená, z nejakého dôvodu tá výhra musela prísť a určite to nebolo preto, že by bola kvalitnejšia alebo technickejšia alebo mala lepšieho brankára. A Zvolenu nevychádzali veci, ktoré im vychádzali cez základnú časť a to je hlavne tá gólová produktivita. Tam bol obrovský taktiež rozdiel. No a čo sa týka finále Banská Bystrica Nitra, stále si myslím, aj keď odhadovať, ja už som ukončil pôsobenie Nitry už vo štvrťfinále proti Trenčínu, kde mali tých zranení veľa, už som myslel, že to nedajú. Potom, ako som hovoril pred chvíľou, som si nemyslel, že už dajú to semifinále so Zvolenom, takže ja už by som nemal odhadovať a práve preto to nerobím, práve preto sa tomu snažím vyhýbať, pretože hádať dopredu to je lotéria, ozaj to nikto nevie, ako tomu tímu vyjde akýkoľvek zápas, prípadne ktorý chalan, najskúsenejší obranca, respektíve najspoľahlivejší obranca spraví chybu, ktorú od neho nikto nečakal a bude z toho inkasovaný gól, takže to sa nedá dopredu odhadnúť, ale stále si myslím, že Banská Bystrica nevidím reálne, aby ju Nitra porazila na 4 víťazné zápasy. Myslíš si, že Banskej Bystrici pomohla táto dlhá pauza? Opäť, my sme sa o tom aj rozprávali, to je taká dvojsečná zbraň. Na jednej strane sú týmy, ak to nie sú priamo zranenia, tak respektíve sú hráči, ktorí radšej budú šlapať unavení, pretože cez to sa človek vie preniesť, ale sú v tom zápasovom rytme a ten timing, prihrávok, korčulovania, dostať tie trošku nohy pod seba, s tým Banská Bystrica pravdepodobne bude mať problém. A tak, ako som hovoril, medzi Nitrou a Zvolenom v prvom zápase, že Zvolen s tým bude mať problém, to isté očakávam, že aj Banská Bystrica teraz s tým bude mať problém, pretože akokoľvek sa ten tým môže v tréningoch pripravovať, nikdy to nebude zápasová záťaž a nikdy to nebude to časovanie, ktoré v zápase je, ako ďaleko je súper a viem, že čo si môžem s tým pukom dovoliť, či ho musím okamžite prihrať, či ho odhodím od seba, čo je nežiadúce, ale sú aj také prípady, alebo či si môžem dovoliť ho nejakým spôsobom oklamať telom, kde a kedy prihrať tú nahrávku, kedy vyštartovať po puku, prípadne kedy sa stiahnuť ako obranca na modrej čiare, aby som nebol obhodený a obkorčovaný útočníkom. To sú všetko tie veci, ktoré sú to, o čomu hovorím, časovanie. A predpokladám, že Banská Bystrica sa bude snažiť vyletieť na Nitru v prvých 10 minút, ale myslím si, že práve toto časovanie nebudú mať zvládnuté, pretože je to veľmi ťažké po takej dlhej odmlke zápasovej to mať zvládnuté hneď od začiatku. Na druhej strane Nitre by určite tá zápasová chvíľku odmlka prospela kvôli tomu, aby si doliečili zranenie. A nie kvôli tomu, že cítia nejakú extra únavu, aj keď tá tam je. Určite, ale to jednoducho patrí k play-off hokeju. To je play-off, tam sú tie zápasy nasekané na seba. Ja si myslím, že oba týmy majú veľmi kvalitné mužstvá. Vedel by si mi ty z tvojho pohľadu povedať top 3 hráčov Nitry a top 3 hráčov Bystrice? Bavíme sa o ofenzívnych hráčoch, bavíme sa o srdciaroch, bavíme sa o defenzívnych hráčoch. To je veľmi ťažké. Tak najnebezpečnejší, proti komu, ja to zoberiem tak, proti komu by som ja nerád hral a koho som si ja všímal, trebárs, tak určite Faj je nepríjemný hráč. A obranca Maršal je špeciálny obranca, ktorý vie vyviesť puk od vlastnej bránkovej čiary a ak neobhodí útočníka napadajúceho, tak aspoň u mne prihrá, je veľmi dobrý korčul a veľmi dobre rozmýšľa. A potom sú tam hráči, proti ktorým by som rád, respektíve nerád hral kvôli tej fyzickej stránke, pretože to je dôležitý aspekt hokeja a to sú napríklad Hicks, ktorý je taký provokatérsky typ skôr a vie sa dostať pod kožu protihráča a Selek, čisto fyzický hráč, proti ktorému pravdepodobne nehrá rád ani jeden obranca v lige. No a na strane Nitry... Prepáč, v podstate si vymenoval všetko zahraničných hráčov. Môže byť, ale tak to je asi zhoda okolností, pretože ja som hral proti Marekovi Bartánusovi a proti tomu sa takisto nehrá ľahko. Je to tvoj názor, samozrejme. Napríklad je tam Lunter, ktorý má fantastické play-off zatiaľ, ale je to takisto taký dobiedzavý
aktívny, agresívny útočník, proti ktorému by sa mi neľahko hralo. Takže to, že som ich spomenul možno prvých, je zhoda okolností, ale určite sú to hráči, proti ktorým sa ani jednému týmu nehrá ľahko. Poďme na tú stranu Nitry teda. No a v Nitre tým, že Jada Blackwatera považujem presne za takéhoto hráča, ale tým, že utrpel to zranenie po náraze samom Petrašom na mantinela, to je vážne zranenie, teda zlomené rebro a prepichnuté plúca. Chvíľku bol na jednotke intenzívnej starostlivosti, takže to o tom zranení môžeme hovoriť, pretože neexistuje, že sa vráti už do finálovej série. A sme radi, že je v poriadku samozrejme, ale to je hokejista, proti ktorému sa neľahko hrá. Veľmi ma zaujal hlavne v play-off Rapáč, ktorý sa hádže do každej strely, do ktorej môže, je na jednej strane nebezpečný ofenzívne a jeden z najlepších oslabovkárov, ak to tak môžem povedať, Nitry. Braňo Rapáč, áno, to je ďalší hokejista, ktorý ma veľmi zaujal. Proti Ferstigovi sa pravdepodobne nechce hrať ani jednému útočníkovi v lige, pretože je to tvrdý obranca a dokončuje svoje hity a je spoľahlivý v tej obrane. Rovnako Braňo Mezej, ktorý sa už z toho dostal, ale málo ľudí vie, že hral s 39 horúčkami celé semifinále proti Zvolenu. To sú tie obety, o ktorých hovorím a jednoducho bol ochotný to spraviť. Bolo na ňom vidieť, že nebol najlepším akým môže byť, ale dostal sa cez to a bol platným hráčom pre svoj tým. To je hokejista, proti ktorému sa útočníkom pravdepodobne nehrá ľahko, pretože keď sa on už s tým útočníkom dostane do rohu, tak je veľmi malá šanca, že ho odtiaľ pustí von. A potom k tým útočníkom samozrejme, a napriek tomu, že Marek Slovák nemá ľahké play-off, že sa mu produktívne nedarí, tak vie byť veľmi nebezpečný. Tých hráčov je na oboch stranách naozaj veľmi veľa. Keď spomínaš Mareka Slováka, ja som si všimla, že jeho tréner vymenil dokonca zo 4. do 1. formácie. Áno, a stále sa tam samozrejme, aby sa nejako chytil. No a v Nitre samozrejme budeš prekvapená, ale Buček Lantoši pravdepodobne sú hráči, proti ktorým sa asi nehrá ľahko žiadnej obrane. Môžeme povedať, že títo dva hráči aj výrazne pomohli v tom práve 7. zápase k postupu Nitry do finále. Jednoznačne áno, a Lantoši napriek tomu, že možno by ľudia očakávali, že bude produktívnejší a hlavne strelecky aktívnejší, tak ak si budú všímať ľudia, koľko času a energie ten súper Nitry venuje bráneniu práve tohto hráča, mu nedal čas a priestor na to sa vôbec rozbehnúť z vlastného obranného pásma, to vytvára priestor pre jeho spoluhráčov. Takže mať takéhoto hráča v tíme, aj keď on priamo nedá gól, tak on sa už len svojím pohybom podieľa na to, že jeho spoluhráči z útoku majú viacej času a viacej možností na tom ľade. Takže stále je to veľmi aktívny podporovateľ tej nitrianskej ofenzívy. Viacerých ľudí zaujíma, aj teda ja, čo som si všimla na našich tipspreľigových sociálnych sieťach, prečo nehrá útočník Juraj Majdan, ktorý ešte v druhom, myslím, semifinálovom zápase nastúpil v prvej zostave, prvej formácii. Ja som sa vyjadril k tým hráčom, ktorí buď už sú zdraví ako Braňo Mezej, alebo viem, že už nenastúpia kvôli svojmu zraneniu do konca finálovej série pri Jadovi Blackwaterovi a u ostatných hráčov už len z toho hľadiska, že je play-off a ani jeden tým by nebol rád, ak by som prezrádzal ich vnútorné veci, tak tomuto by som sa rád teda nevyjadril, ale veľmi rád sa k tomu vrátim po skončení finálovej série, kedy otvorene aj my sa tu, dúfam, povenujeme všetkým tým zraneniam a aj tomu, prečo si myslím, že to víťazstvo Nitry nad Zvolenom bola taká ukážka charakteru, ako si naozaj myslím. Poďme sa teraz venovať našim obľúbeným analýzam, v ktorých si dnes ukážeme. Čo? Táto analýza je hlavne o aktívnom forechecku Nitry. Je to ku koncu prvej tretiny, do ktorej Nitra naozaj nastúpila aktívne. A hneď po prehratom buli hráčov Nitry, ten forecheck, o ktorom stále hovoríme, forecheck tam je dôležité nedať čas a priestor súperovému hráčovi. Tu vidíme súboj o puk. Jeden zvolenský hráč proti jednému nitrianskému, druhý nitriansky hráč krásne berie preč túto možnosť tohto zvolenského hráča. Tento puk po mantineli a tretí nitriansky hráč stále drží v stred. Toto je Juraj Šiška, ku ktorému sa ešte dostaneme. Ale ako náhle ten puk preberá druhý zvolenský hráč, vidíme Kerbešien z tejto pozície už sa dostal sem a vytvára tlak na zvolenského hráča, aby ten nemal ľahkú prihrávku.
On nemusí priamo tomu zvolenskému obrancovi puk zobrať, ale zapríčiní tento aktívny forček to, že títo dvaja zvolenskí hráči, a respektíve prihrávka medzi nimi dvoma je pod tlakom. Ďalšia veľmi dobrá vec Nitry, a preto hovorím, že to je 3 minúty 14 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Toto je veľmi agresívny forček Nitry a zjavne Zvolenčania na ňo neboli pripravení. Ďalšia vec, toto je obranca Nitry, ktorý prišiel takto hlboko, a Juraj Šiška, ktorého sme videli spraviť pravdepodobne takúto líniu, pretože začínal potom Buli ako center na strede, sa zastal tej pozície, aby Nitra mala dvoch hráčov vzadu. O tomto stále hovoríme, že dvaja hráči vzadu, respektíve ten útočník musí zakryť práve tohto obrancu, ktorý išiel napádať na mantinel, a udržal ten puk Juraj Šiška v pásme. Obrovská chyba zvolenského hráča sa nás stala tu. Namiesto toho, aby tento puk zobral, aby vyhral ten súboj, pretože musíme si uvedomiť, že toto bol súboj 1-1 medzi zvolenským a nitrianským hráčom. V modrom krúžku je stále obranca. Namiesto toho, aby ten zvolenský hráč minimálne zastal a teraz sa snažil napádať naspäť nitrianskeho obrancu, ktorý je v značne nebezpečnej pozícii, zvolenský hráč spraví toto. To, o čom stále hovoríme, ten oblúčik od puku, stráca pritom čas aj priestor, a to bol hlavný dôvod, prečo tuto Zvolený inkasoval hokejky na ľade, stále sa o tom bavíme, brzdy, stále sa o tom bavíme. A tu je krásny príklad toho, čo to znamená. Nespraviť brzdu po prehratom súboji 1-1, ale spraviť oblúk od puku. Je to lenivá hra v prvom rade, a v druhom rade môže to spôsobiť aj inkasovaný gól. Mňa zaujíma, Boris, že či po týchto analýzach, či tieto analýzy sú prínosom pre samotné kluby aj hráčov, či dostávaš nejakú odozvu, že tým hráčom pomôžeš, alebo ti niekto z klubu zavolá, napíše, že... Ja sa niekedy rozprávam, zhodou okolností s Andrejom Podkonickým som dosť často v kontakte, a tie veci, o ktorých ja rozprávam, tak on tie isté veci rozpráva svojim hráčom, a vo veľa veciach sa s Andrejom Podkonickým zhodnem, ale nemyslím si, že pozerávajú tieto analýzy, pretože toto sú veci, ktoré tradičný tréner ukáže svojim hráčom aj sám. A presne takto nejako si predstavujem, keď chce niekto vypichnúť chybu svojmu mužstvu, prípadne keď chce niekto poukázať na dobrú, správnu vec, aby sa opakovala, tak takýmto nejakým spôsobom sa to robí aj na predzápasových mítingoch. A tam je to samozrejme jednoduchšie, pretože tí hráči sú už takí vžitejší do toho, o čom ten tréner ich rozpráva, a tuto hovoríme tak, aby nás pochopilo čo najviac ľudí, ale tie chyby, o ktorých hovoríme, tak to sú chyby, ktoré by sa nepáčili žiadnemu trénerovi, a naopak tie dobré veci, o ktorých hovoríme, tak to sú veci, ktoré každý tréner bude podporovať u svojich hráčov. Ja si myslím, že či už u fanúšikov, alebo u hráčov, alebo trénerov, tvoje analýzy majú obrovský úspech, a okrem analýz majú obrovský úspech aj naše súťaže, takže samozrejme dnes budeme súťažiť o skvelé produkty od spoločnosti BioSteel a o 30-eurovú darčekovú poukážku od spoločnosti Baber. A súťažná otázka znie, čo keby si povedal dneska ty, Borisko? Poďme na to. Kto strelil jediný gól Zvolená v 7. zápase semifinále proti Nitre? Takže otázku ste počuli, nezabudnite písať vaše odpovede do komentu po toto video, lajkujte, šerujte, odoberajte, a vidíme sa opäť o týždeň. A samozrejme, šup na finálový zápas do Nitry aj do Banskej Bystrice. Dovidenia. Ahojte, o týždeň.